Vážení priatelia, moje meno je Branis, nachádzame sa v Senických hudobných nástrojoch Jimmy Market. Dnes si predstavíme túto krásnu japonskú mašinu Yamaha CPX 702 SDB. Táto kráska má vrchnú dosku z masívneho smreku, krásne lesklé prevedenie, boky nástroja sú z exotickej dreviny NATO, zadná doska tiež drevina NATO, takisto aj krk drevina NATO a hmatník je z palisandru. Nástroj má vynikajúco presné ladiace mechaniky, originál Yamaha. Má aktívnu elektroniku s trojpásmovým ekvalizérom, to znamená nastavenie basy, stredy, výšky, ďalej tónová clona od 80 Hz do 10 kHz, indikácia stavu nabitia batérií a ladička. Ladička je celkom presná, spoľahlivá a je určite praktickým doplnkom ku gitárke. Preletíme ju. Tak. Táto elektronika yamahácka je napájana dvomi tuškovými batériami a celkovo by som povedal, že má táto elektronika nízku spotrebu. Doporučujem použiť nejaké nabíjacie baterky alebo alkalické. Ďalej, výstup na jack je prakticky riešený, pretože zároveň slúži aj ako držiak na remeň. A ďalší držiačik sa nachádza v tejto úrovni, čo je opäť praktické. Nie u všetkých gitár býva konkrétne tento držiak na nástroji. Tak skúsime si gitárku preletieť čisto akusticky. Gitara má pomerne krásny, vyvážený zvuk. Super, že má sedlo kobylky z kosti, takisto aj ako nultý pražec, čo je veľkou devízou, pretože práve toto rozhranie je veľmi dôležité u akustických, ale celkovo u gitár, pretože sa chvenie zo strún prenáša do tela nástroja. Môžeme si vyskúšať zapojiť túto gitárku na elektroniku. Tak, dáme čisto zvuk elektroniky. Môžeme vyskúšať akusticky. Alebo aj zmiešaný systém. Toľko Yamaha CPX 702 SDB v hudobninách Jimmy Market. Sme otvorení v pracovné dni od 9:00 do 18:00
Ak by ste mali hociaké otázky, neváhajte nám napísať na chat alebo na info@gmarket.eu. Táto kráska čaká na vás.